Pravda je krutá. Väčšina ľudí nikdy nebude bohatá. Nie preto, že by boli hlúpi alebo leniví. Pravda je, že celý systém je nastavený tak, aby ťa udržal v krysých pretekoch. Celý život makáš ako kôň, ale bohatým sa nestaneš. Prečo? Pretože svet potrebuje svojich otrokov, myslím pracujúcich občanov. Prečo je to tak? Poprvé, naučili ťa veriť v lož zvanú stabilita. Rodičia ti vraveli, choď do školy, získaj dobrú prácu, šetri si peňažky, kupuj si veci na splátky. Super plán však, akurát, že táto cesta k úspechu je ako ísť autom po diaľnici, ale opačným smerom a ešte aj so zaviazanými očami. Pravda je, že stabilita je len marketingový trik. Firmy chcú, aby si bol poslušný robot, ktorý chodí do práce, platí dane a utráca peniaze na hlúposti. Po druhé, miluješ konzum ako decko cukríky. Pozri sa na seba, koľko vecí si kúpil len preto, že ti reklama napumpovala do hlavy, že ich musíš mať. Najnovší iPhone, značkové tenisky, ktoré boli v akcii iba za 199 eur, auto na leasing, ktoré ťa každý mesiac zdiera ako stredovekého roľníka. Gratulujem, presne takto ťa držia nakrátko. Chceš sa cítiť bohatý, ale v skutočnosti len zbieraš veci, ktoré ťa držia na dne. Po tretie, si otrok výplaty. Ak dostávaš výplatu raz za mesiac, si v pasci. Bodka. Firmy chcú, aby si žil od výplaty k výplate. Čím viac sa bojíš, že nevyžiješ, tým poslušnejšie robíš všetko, čo ti povedia. Zamysli sa, prečo si myslíš, že nikdy neučia deti v škole, ako investovať alebo podnikať? Pretože potrebujú, aby si bol dobrý zamestnanec, nie bohatý človek. Po štvrté, si príliš slušne bohatí ľudia si nenechajú skákať po hlave. Vyjednávajú, pýtajú si viac a neváhajú povedať nie. Ale ty sa hanbíš požiadať o zvýšenie platu, lebo nechcem byť otravný. A tak si makáš za smiešný plat, zatiaľ čo tvoj šéf si kúpi nové auto. Po piate, stále čakáš na správny čas. Začnem investovať, keď budem mať viac peňazí. Rozbehnem biznis, keď budem mať viac skúseností. Začnem makať na sebe, ale od pondelka, vieš čo ti poviem, správny čas nikdy nepríde. Bohatí ľudia nečakajú, konajú. A preto sú bohatí. Ty čakáš. A preto sa budeš pozerať, ako oni míňajú peniaze. Zatiaľ, čo ty počítaš drobné narožky. Tak čo s tým urobiť? Začni investovať hneď. Aj 10 eur mesačne je lepšie ako 0. Neutrácaj za sprostosti. Kým tvoj účet nezarobí sám na seba, nekupuj nový iPhone. Nauč sa zarábať inak ako len výplatou. Vedľajší príjem je tvoj najlepší priateľ. Prestaň čakať na dokonalý moment. Začni dnes, aj keď máš len drobné. Pamätaj, že bohatstvo nie je len o peniazoch. Je o tom, či si ochotný vykročiť z krysých pretekov a začať robiť veci inak. Pretože naozaj nemusíš byť len dojnou kravou,